Ahojte, volám sa Nikola Tesla. Ako ste sa dozvedeli v minulom príbehu, Thomas Alva Edison položil základy elektrifikácie, no jeho systém jednosmerného prúdu mal vážne obmedzenia. Prišiel som do Ameriky s hlavou plnou nápadov a s jediným cieľom skrotiť elektrinu a dať ju do rúk celému svetu. Edison rozsvietil prvé domy, ale jeho jednosmerný prúd bol ako rieka, ktorá sa nedokázala dostať ďaleko. Strácal energiu, bol drahý a neefektívny. Ja som videl riešenie. Striedavý prúd, energiu, ktorá prúdi ako pulzujúce srdce vesmíru. Edison sa toho bál. Vojna prúdov nebola len o technológii, bola to bitka o budúcnosť. Edison sa snažil dokázať, že môj prúd je nebezpečný, ale ja som vedel, že práve striedavý prúd môže priniesť elektrinu do každého domu. S podporou Georgea Westinghousa sme vybudovali Niagarskú elektráreň, ktorá ukázala, že elektrina už nepatrí len laboratóriám, patrí celému svetu. Ale môj sen nekončil pri kábloch. Prečo by mala elektrina cestovať drôtmi, keď príroda to robí inak? S mojím Teslovým transformátorom som dokázal posielať elektrinu vzduchom, bez jediného drôtu. Chcel som, aby energia bola voľná, prístupná všetkým, tak ako vzduch, ktorý dýchame. Dnes tento princíp stojí za všetkým, od rádiového vysielania po Wi-Fi a mobilné siete. Vedel som, že signály môžu prekonať nielen miestnosti, ale aj oceány. A práve Guglielmo Marconi vzal moje nápady a poslal prvú správu cez Atlantik. Ak chceš vedieť, ako sme prvýkrát spojili svet bez káblov, prosím daj like a odber a dozvieš sa to v jeho príbehu.